Vitajte v podcaste Wisefield, kde diskutujeme o vedecky podložených výživových a dietných riešeniach pre lepší život. Volám sa Martin Valkovič a som zakladateľ Wisefield, najväčšieho vzdelávacieho portálu ohľadom výživy a zdravia pre rodičov. Dnes budeme hovoriť o cukroch. Ak ste sa niekedy zamýšľali nad tým, čo cukry sú, ako vplývajú na nás a vaše deti a aké alternatívy existujú, ste na správnom mieste. Povieme si o cukroch v každodenných jedlách, ich efektoch na nás, zmeny nálady a povieme si, ako vplývajú na dlhovekosť a vitalitu. Nakoniec si povieme o alternatívach cukrov a ako ich implementovať do našej každodennej diety. Cieľom tejto epizódy je, aby ste mali lepšie porozumenie o cukroch a vedeli sa lepšie rozhodovať o stravovacích návykoch vašej rodiny. Cukry sú podskupinou väčšej kategórie nazývanej sacharidy. Sacharidy, ako môžete vedieť, sú jednou z troch hlavných makroživín. Viete, ktoré sú ďalšie dve? Sú to proteíny a tuky. Ale prejdeme na sacharidy. Cukry a sacharidy nie sú to isté. Predstavte si sacharidy ako palivo do auta. Niektoré palivá dokážu spraviť z vášho vozidla hotovú raketu. A iné nám pomôžu doplniť potrebnú energiu, aby sme mohli ďalej pokračovať. Rozdiel medzi nimi je, že pri raketovom výkone sa aj raketovo rýchlo energia míňa. Ale dosť rakeťactva. Aby som to previedol na sacharidy, poznáme dva typy. Jednoduché, teda cukry, alebo zložené či komplexné, a to sú škroby a vláknina. Jednoduché sacharidy, teda cukry, sú rýchlo vstrebateľné a spôsobujú rýchly nárast a pád energie. Nájdeme ich v cukríkoch, sladkostiach, sladkých vodách, javorom sirupe, mede alebo ovocných šťavách. Zložené sacharidy, ako škroby a vláknina, naopak vstrebávame pomalšie a tým zabezpečujeme dlhodobý príjem vyváženej energie bez energetických krachov. Tieto nájdeme napríklad v celozrnných potravinách, zelenine, ovoci a fazuli. Preto ak sa chceme vyhnúť výkyvom energie, je odporúčané prijímať najmä zložené sacharidy. Nás dnes ale zaujímajú jednoduché sacharidy. Tie sa delia na mono a disacharidy. Monosacharidy sú sacharidy, ktoré pozostávajú iba z jednej molekuly cukru. Ide o najjednoduchšiu formu sacharidov, čo znamená, že sa nedajú ďalej rozložiť trávením, a priamo z nich sa vďaka metabolizmu v našom tele tvorí energia v podobe ATP, ale o tom inokedy. Najznámejšie monosacharidy sú glukóza a fruktóza. Glukózu nájdeme v škrobovitých potravinách ako zemiaky, ryža alebo v ovoci. Fruktózu nájdeme aj v ovoci, ale v mede alebo kukuričnom sirupe s vysokým obsahom fruktózy. Tento sa často nachádza v produktoch ako Coca-Cola, Pepsi, Red Bull, cereálie, osené tyčinky a ďalšie. Disacharidy sú tvorené dvomi monosacharidmi, ktoré určite napríklad poznáte ako sacharózu alebo kryštálový či biely cukor a laktózu, ktorá sa nachádza v mlieku a mliečnych výrobkoch. Ak ste sa zamýšľali nad obmedzením cukrov, určite by som si dával pozor na cukry ako sacharóza či kukuričný sirup s vysokým obsahom fruktózy, invertný cukor a ďalšie názvy, pod ktorými sa tieto cukry skrývajú. Vedeli ste o tom, že deti jedia 3-krát viac cukru, ako je odporúčané množstvo denného príjmu podľa WHO? WHO je World Health Organization, teda po slovensky Svetová zdravotná organizácia. Cukry sú všade. Znázorníme si to na príklade. Jeden 125 gramový privinačík vanilka má na 100 gramov hmotnosti 17 gramov sacharidov a z toho 16 gramov cukrov. Odporúčaná denná dávka pre deti od Svetovej zdravotnej organizácie je 12 gramov cukru. A tak, po jednom privinačiku sme už odporúčanú dávku prekročili. Môžete si ale povedať, no a čo cukor z ovocia? Áno, máte pravdu.
Cukor v celistvom ovocí, zelenine a nespracovaných jedlách sa do tohto odporúčania neráta. Džúsy sa avšak do dennej dávky rátajú. A teda pokiaľ si dieťa dá na raňajky cereálie a pohár džúsu, tak už túto hranicu pravdepodobne prekročilo. Počujem ale niekoho kričať, takže pomarančový džús nie je zdravý? Nie, nie. Pravidlo pri jedle, ktoré budete veľakrát počuť, je všetko s mierou, alebo nič nie je čierno-biele. Pomarančový džús je naplnený vitamínom C, antioxidantmi či draslíkom. Avšak džús sa nerovná pomaranč. V 250 ml pomarančového džúsu môže byť 20 až 25 gramov cukru, čo si môžete predstaviť ako 4 až 6 čajových lyžičiek kryštálového cukru. Okrem toho, kvôli spracovaniu prišiel o všetku vlákninu, ktorá zabezpečuje pomalšie vstrebávanie cukrov a vyrovnané prívaly energie. Bez nej nám vyskočí cukor v krvi, potom inzulín a preto na nás môže prísť náhla únava či zmena nálady. Deti a dospelých ovplyvňuje cukor vo viacerých smeroch. Jeden sme si akorát vysvetlili, keď príjmeme veľa cukru, bez vlákniny či iných makroživín, spracujeme ho veľmi rýchlo, no rovnako, ako sme naznačili v raketovom príklade, o energiu aj prídeme. A nie len, že prídeme, ale po raketovom štarte zrazu nevládzeme, začneme byť nervózni a náladový. Dobrým príkladom je dieťa, ktoré si dá vysokosacharidové raňajky bez vlákniny, cíti sa super, no keď príde do školy, mu energia rapidne klesne a začne sa cítiť unavený, horšie sa sústrediť a z učenia nepríjemný zážitok. Dlhodobý vysoký príjem cukru môže zvýšiť pravdepodobnosť obezity a cukrovky typu 2. Okrem týchto rizík, cukor vplýva zle na orálne zdravie. Ako iste viete, spôsobuje kazy. Teda nie úplne. Zjednodušene, baktérie, ktoré máme v ústach, sa živia cukrom, z ktorého vyprodukujú kyselinu, ktorá spôsobuje kazy. Vysoký príjem môže tiež spôsobiť porušenie rovnováhy baktérií v žalúdku. Cukor je veľmi dobrá potrava pre zlé baktérie, ktoré spôsobujú nafúkovanie a zápal. Otázka môže byť, mali by sme teraz úplne s cukrom skončiť, prehlásiť, že je jedovatý a nikdy si ho do tela nedať? Určite nie. Cukor sa naturálne nachádza vo veľkom množstve zdravých jedál. Materinské mlieko je považované za jedno z najlepších nutričných pokrmov a obsahuje vysoké množstvo laktózy a galaktózy, ktoré, ako vieme, patria medzi jednoduché cukry. A ešte nám veľmi chutí. Ak máte dobrý príjem cukru, teda príjem s mierou, tak sa netreba báť. Avšak v posledných rokoch sa cukor začal dostávať do jedál, kde by vôbec nemal byť, a práve na tieto jedlá by sme si mali dávať pozor. Ak by ste chceli znížiť príjem cukru vo vašej rodine, mám pre vás mnoho skvelých alternatív, ktoré vám nepokazia recepty ani koláče a znížia množstvo cukru na minimum. Ak chcete zabrániť kazom a nahradiť cukor za alternatívu, ktorá nezvyšuje cukor v krvi, odporúčal by som xylitol alebo erytritol. Xylitol je rovnako sladký ako cukor, avšak glykemický index, teda rýchlosť a množstvo, ktorou sa dostane cukor do krvi, je porovnateľne nižšia. Xylitol má glykemický index medzi 7 až 13 a sacharóza 65. Z cukru v krvi máme množstvo energie, ktorá ale veľmi rýchlo kvôli inzulínu poklesne, čo môže spôsobovať únavu, podráždenosť a výkyvy nálady. Xylitol znižuje množstvo baktérií spôsobujúcich zubný kas, zabraňuje tvorbe zubného povlaku a neutralizuje pH level v ústach, čím sťažuje rozvoj baktérií. Môže avšak spôsobovať nadúvanie a tráviace problémy. Ja som sa osobne s xylitolom stretol, najmä v zubnej paste alebo v žuvačkách, a ani po ochutnaní som žiadne problémy nezaznamenal. Dá sa kúpiť v DM-ke, v Bile či v Tesku, no a chutí veľmi dobre. Erytritol má podobné výhody ako xylitol, avšak je menej sladký.
Na druhú stranu je jemnejší na žalúdok a nespôsobuje tráviace problémy. Erytritol nevieme vstrebať a vylúčujeme ho, preto pre nás neznamená žiadne kalórie. Stevia a monk fruit alebo monk ovocie sú dobrou alternatívou cukru pri pečení. Nevieme ich stráviť. Teraz otázka na vás. Ak vieme, že ich nevieme stráviť, koľko kalórií z nich získame? 0. Teraz druhá otázka. Aký majú teda glykemický index? Tiež 0. Nevieme ich stráviť a premeniť na glukózu, preto sa nám cukor v krvi nezmení a nespôsobuje ani rast či pád energie. Predtým, ako sa rozhodnete zameniť sacharózu za tieto alternatívy, mali by ste vedieť, že stevia je až 3-krát sladšia ako cukor a monk fruit alebo monk ovocie 2-krát. Ja som zatiaľ ochutnal iba steviu, ktorá bola naozaj sladká a zanechala veľmi nezvyčajnú dochuť, ktorú musíte sami ohodnotiť. Ak sa cukru vzdať nechcete, odporúčam zvážiť zdravšie alternatívy, ako je med alebo javorový sirup, ktoré sú stále cukry, ale obsahujú aj mnoho zdravých látok, ako sú antioxidanty, enzymy či minerály. Na zhrnutie chcem, aby sme si uvedomili, že cukor nie je nepriateľ, ale veľký príjem cukru môže škodiť nášmu zdraviu, čo platí ešte viac u detí. Naučili ste sa o rozdelení sacharidov a akú rolu hrajú v našom živote. Spomenuli sme glykemický index, dennú odporúčanú dávku cukru, čo je 5 až 10% celkového energetického príjmu, teda celkového množstva prijetých kalórií. Už dnes môžete pri nákupe potravín pozerať nutričné hodnoty a vyhýbať sa skrytým cukrom, vymeniť džúsy za samostatné ovocie alebo používať alternatívne sladidlá namiesto cukrov. Som veľmi vďačný, že ste si vypočuli celý podcast až do konca. Budem rád, ak mi necháte koment alebo správu, pridáte sa do našej Viceview Family a dáte mi otázky a podnety na ďalšie epizódy. To je odo mňa zatiaľ všetko. Na budúce!